Sú dni, ktoré prehrmia dejinami bez toho, aby si ich niekto všimol. A potom sú dni, ktoré ako mohutné zemetrasenie od základov prekreslia mapu sveta, rozbijú prastaré ríše a navždy zmenia osudy miliónov ľudí. Pre nás, Slovákov, je takýmto dňom 4. jún roku 1920. Všetko sa to začalo o 6 rokov skôr. Výstrely v Sarajeve v lete 1914 rozpútali peklo, aké ľudstvo dovtedy nepoznalo. Prvú svetovú vojnu. Naši dedovia a pradedovia museli obliecť rakúsko-uhorské uniformy a odísť bojovať na vzdialené fronty za cisára pána, na taliansku Piavu či do mrazivej Haliče. Tisíce z nich sa už domov k svojim rodinám nikdy nevrátili. Keď sa v roku 1918 dym z diel konečne rozplynul, starý svet bol v troskách. Mocná habsburská monarchia, ktorá ovládala strednú Európu po stáročia, sa zrútila ako domček z karát. Z jej popola sa zrodila nová nádej. Slobodné Československo. No kým pre jedných to bol začiatok novej éry a vytúženej slobody, pre porazených to bola národná katastrofa. Definitívna bodka za starým svetom sa mala napísať na mieste, ktoré dýchalo luxusom, no premenilo sa na chladnú diplomatickú arénu. V paláci Veľký Trianon vo Versailles. Práve tu sa rozhodovalo o tom, kde presne budú viesť nové hranice, či Slovensko prežije ako samostatný celok a či sa pretrhnú tisícročné väzby starého Uhorska. Prečo je toto slovo dodnes na juhu spojené s obrovskou traumou a u nás s hrdosťou a víťazstvom? Aká dramatická cesta viedla k podpisu tejto zmluvy? Posaďte sa, otvorte svoju myseľ a poďte spolu s nami odhaliť príbeh od dní, kedy sa zrodilo moderné Slovensko. Aby sme skutočne pochopili, akým obrovským zvratom bola Trianonská mierová zmluva pre náš národ, musíme sa najprv vrátiť v čase späť. Do druhej polovice 19. a začiatku 20. storočia. Do doby, kedy bolo Slovensko len hornatou, chudobnou severnou časťou Rakúsko-Uhorska, vtedy nazývanou Horné Uhorsko. Rakúsko-Uhorsko sa často a úplne oprávnene označovalo ako žalár národov. Pre Slovákov to bola éra, kedy sa bojovalo o samotné prežitie našej identity, jazyka a kultúry. Po tzv. Rakúsko-maďarskom vyrovnaní v roku 1867 sa moc v našej časti monarchie dostala plne do rúk budapešťanskej vlády. Tá spustila neúprosnú, systematickú maďarizáciu. Cieľ bol jasný a krutý, vytvoriť jednotný, čistokrvný maďarský štát, kde pre iné jazyky a kultúry nebolo miesto. V priebehu niekoľkých rokov boli zatvorené všetky 3 slovenské gymnáziá a v roku 1875 Budapešť zakázala dokonca aj našu najvyššiu kultúrnu inštitúciu, Maticu slovenskú. Slovenský jazyk bol postupne vyhnaný zo všetkých úradov, zo súdov a čo bolo najsmutnejšie, aj zo škôl. Podľa vtedajších prísnych zákonov, najmä tzv. Aponího zákonov z roku 1907, sa slovenské deti museli učiť takmer výhradne v maďarčine. Naša materčina bola vnímaná len ako jazyk sluhov, paholkov a nevzdelaných ľudí z hôr. Kto chcel v živote niečo dosiahnuť, študovať alebo získať lepšiu prácu, musel zaprieť svoj vlastný rod, zmeniť si meno a hovoriť cudzím jazykom. Tento obrovský národnostný a hospodársky útlak vyhnal 100 000 našich krajanov z rodnej hudy. Celé rodiny balili svoje skromné majetky do drevených kufrov a odchádzali za prácou a slobodou za oceán, najmä do Spojených štátov amerických. Na začiatku 20. storočia tak žila takmer tretina slovenského národa v emigrácii. Tí, čo zostali doma, pomaly strácali nádej. Zdalo sa, že v priebehu niekoľkých generácií slovenský národ v Uhorsku úplne zanikne a splynie s maďarskou väčšinou. No dejiny mali iný plán. Tento tichý, zúfalý boj o prežitie mal už čoskoro ukončiť obrovský svetový konflikt. Iskra, ktorá vzblkla na Balkáne, priniesla skazu, ale pre utláčaných Slovákov znamenala niečo, v čo už takmer nikto nedúfal.
prvú a poslednú šancu vytrhnúť sa z uhorského zovretia. Na jeseň roku 1918 už bolo jasné, že starý svet melie z posledného. 4 roky krutej vojny vyžmýkali z Rakúsko-Uhorska všetku silu. V zázemí vládol hlad, bieda a španielská chrípka. Keď vyčerpaná monarchia definitívne kapitulovala, udalosti nabrali bleskový spád. 28. októbra 1918 bola v Prahe vyhlásená Československá republika. Len o 2 dni neskôr, 30. októbra, sa v turčianskom Svetom Martine zišli slovenskí hrdinovia a skrze Martinskú deklaráciu oficiálne spečatili, že Slováci definitívne odchádzajú z Uhorska a spájajú svoj osud s bratmi Čechmi. Papier však znesie všetko, no realita na zemi bola oveľa krutejšia. Vyhlásenie nového štátu neznamenalo, že na Slovensku zavládol mier. Budapešť sa odmietala zmieriť so stratou svojho hornatého severu, bohatého na lesy a nerastné suroviny. Nastalo obdobie absolútneho chaosu a bezvládia. Nová československá vláda nemala na našom území spočiatku žiadne skutočné vojsko ani políciu. Staré uhorské úrady a maďarskí žandári odmietali poslušnosť a vtedajšia Maďarská ľudová republika sa pokúšala udržať slovenské územie silou. Začal sa tvrdý, hoci nevyhlásený vojenský konflikt o každý kúsok slovenskej zeme. Do vlasti museli urýchlene doraziť československé légie z Francúzska a Talianska, aby spoločne s domácimi dobrovoľníkmi začali vytláčať maďarské gardy. Boje boli neúprosné. Situácia sa ešte viac vyhrotila na jar roku 1919, kedy sa v Maďarsku chopili moci komunisti pod vedením Bélu Kuna. Ich červená armáda vtrhla na Slovensko, obsadila takmer 2/3 nášho územia a v Prešove dokonca vyhlásila tzv. Slovenskú republiku rád. Bola to bábková komunistická vláda, riadená z Budapešti. Slovensko krvácalo a ocitlo sa na pokraji úplnej katastrofy. Až obrovské úsilie našich vojakov, strategické velenie francúzskych a talianskych dôstojníkov a nekompromisný tlak západných veľmocí prinútili maďarské vojská k definitívnemu ústupu. Krajina bola zničená, hospodárstvo stálo a medzi ľuďmi vládol strach z toho, čo prinesie zajtrajšok. Všetkým bolo jasné, že mierové hovory na papieri nebudú stačiť. Bolo potrebné dať novým hraniciam medzinárodnú, právnu a definitívnu pečať. Práve táto nutnosť neskôr viedla k udalosti, pre ktorú sa stala kľúčovou Trianonská mierová zmluva. Zbrane na boiskách síce pomaly utíchali, no ten najdôležitejší zápas o prežitie a uznanie Slovenska sa len presúval. Zo zákopov plných blata priamo do honosných mramorových hál vo Francúzsku. Práve tam sa mala začať diplomatická vojna, ktorej výsledkom bola Trianonská mierová zmluva. Kým na našom území sa ešte miestami strieľalo, v Paríži sa už od januára roku 1919 schádzali víťazné mocnosti Prvej svetovej vojny. Táto obrovská mierová konferencia dostala priliehavú prezývku Kováčska dielňa sveta. Práve tu sa totiž s kováčským kladivom v ruke rozbíjali staré štáty a na nákove diplomacie sa kovali hranice úplne novej Európy. Bol to nesmierne tvrdý diplomatický boj, v ktorom išlo o všetko. Našu mladú Československú republiku v Paríži zastupovali dve mimoriadne osobnosti, minister zahraničných vecí Edvard Beneš a charizmatický generál Milan Rastislav Štefánik. Ich úloha bola priam nadľudská. Museli presvedčiť svetových vodcov, ako bol americký prezident Woodrow Wilson alebo francúzsky premiér Georges Clemenceau, že Slováci a Česi majú plné právo na spoločný štát. Stáli proti ním skúsení maďarskí diplomati, vedení grófom Albertom Aponým, tým istým mužom, ktorý pred rokmi zaviedol kruté maďarizačné zákony v školách. Maďarská delegácia prišla do Paríža s obrovským sebavedomím a s jasným cieľom udržať integritu starého Uhorska za každú cenu. Gróf Apony predniesol pred víťaznými mocnosťami svoju slávnu reč vo viacerých svetových jazykoch. Argumentoval historickým právom, kultúrnou nadradenosťou Maďarov a tvrdil, že bez slovenských lesov a hôr bude maďarské hospodárstvo úplne zničené. Žiadal, aby o osude slovenského územia rozhodlo ľudové hlasovanie
teda referendum. Dúfal, že v chaose po vojne by tak dokázal Slovensko udržať pod nadvládou Budapešti. Československá diplomacia však nenechala nič na náhodu. Edvard Beneš predložil spojencom sériu dôkladne vypracovaných dokumentov, ktoré jasne dokazovali storočia útlaku, maďarizácie a hospodárskeho zanedbávania Slovenska. Spojenci v Paríži nakoniec Apponyiho argumenty odmietli. Rozhodlo nielen morálne právo utláčaných národov na sebaurčenie, ale aj pragmatické geopolitické záujmy Francúzska, ktoré chcelo mať v strednej Európe silných a stabilných spojencov. Diplomatická vojna v zákulisí bola vyhratá, no pred komisiami expertov teraz stála tá najťažšia a najcitlivejšia úloha celého parížského rokovania. Zobrať mapu, určiť presnú geografickú polohu a nakresliť na nej hranicu, ktorá mala od seba definitívne oddeliť nový československý štát od porazeného Maďarska. Práve táto nová čiara na mape sa stala najdôležitejšou časťou dokumentu, ktorým bola Trianonská mierová zmluva. Určiť nové hranice v strednej Európe bola úloha, ktorá sa rovnala chirurgickému rezu na živom tele. Storočia spoločného života v jednom štáte totiž spôsobili, že obyvateľstvo bolo premiešané. Neexistovala žiadna čistá národnostná čiara, podľa ktorej by sa dalo Slovensko jednoducho oddeliť. Naším hlavným tromfom v Paríži bol uznávaný vedec a diplomat profesor Milan Hodža, ktorý viedol prvé slovensko-maďarské rokovania o demarkačnej línii. Hranica sa musela nakresliť tak, aby bolo Slovensko životaschopné. Potrebovalo mestá, železnice a úrodnú pôdu. Výsledok tohto zložitého geografického plánovania mala definitívne potvrdiť Trianonská mierová zmluva. Najväčšia a najdramatickejšia diplomatická bitka sa strhla o rieku Dunaj a úrodný Žitný ostrov. Československá delegácia nekompromisne trvala na tom, že Dunaj musí byť našou južnou hranicou. Dôvod bol čisto strategický a hospodársky. Mladá republika nutne potrebovala prístup k medzinárodnej vodnej ceste, aby mohla lodnou dopravou spojiť našu krajinu so svetom. Budapešť proti tomu ostro protestovala a argumentovala tým, že na tomto území žije prevažne maďarské obyvateľstvo. Spojenci však dali prednosť ekonomickej logike a bezpečnosti nového štátu. Dunaj sa stal našou prirodzenou južnou hranicou, čím Československo získalo dôležité prístavy v Bratislave a v Komárne. Podobne tvrdý boj sa zvádzal aj o železničné trate. Vtedajšia železnica bola niečím ako dnešné diaľnice. Bez nej by štát skolaboval. Hranica na juhu Slovenska bola preto zámerne posunutá tak, aby dôležitá železničná magistrála spájajúca Bratislavu cez Nové Zámky a Lučenec až po Košice zostala celá na našom území. To však znamenalo, že vo vnútri nového československého štátu sa ocitla aj početná maďarská menšina, ktorá mala viac než 800 000 ľudí. Na druhej strane, v Maďarsku zostali odrezané desiatky tisíc Slovákov, napríklad v oblasti Békešskej Čaby. Nové čiary na mapách, ktoré navrhli experti v Paríži, sa často kreslili bez toho, aby títo úradníci osobne poznali reálny život na mieste. Hranica tak na mnohých miestach neúprosne preťala prirodzené regióny. Rozdelila rodiny, presekla prístup roľníkov k ich vlastným poliam, lesom či trhom v mestách. Bol to obrovský zásah do každodenného života obyčajných ľudí na oboch stranách. Tieto umelo vytvorené čiary, ktoré neskôr spečatila Trianonská mierová zmluva, priniesli pre jedných vytúženú národnú slobodu, no pre druhých hlbokú ranu, ktorá sa hojila len veľmi pomaly. Všetky mapy boli nakreslené, texty schválené a argumenty vyčerpané. Čas diplomatických vojen sa naplnil. Celá Európa upierala svoj zrak na jedno jediné miesto, kde mala táto obrovská historická dráma dostať svoju definitívnu, nezvratnú bodku. Blížil sa 4. jún roku 1920, deň, kedy mala vstúpiť do platnosti Trianonská mierová zmluva. 4. jún roku 1920. V Paríži od rána panovalo príjemné, slnečné jarné počasie. No v paláci Veľký Trianon vo Versailles bolo ovzdušie ťažké a napäté tak, že by sa dalo krájať. V diplomatickej sále, v tzv. galérii Cotel,
Bolo všetko pripravené. Na veľkom stole, potiahnutom zeleným súknom, ležal hrubý dokument viazaný v koži. Bola to Trianonská mierová zmluva. Okolo stola sedeli zástupcovia desiatok víťazných štátov z celého sveta, ktorí čakali na príchod porazenej strany. Presne o 10:15 do poludnia sa otvorili dvere sály. Vstúpili dvaja maďarskí diplomati, minister zdravotníctva a verejného blaha Ágost Benárt a splnomocnený minister Alfred Draše Lázár. Ostatní prítomní politici ich vnímali ako vyslancov starého, agresívneho režimu, no pre dvoch maďarských mužov to bol najťažší moment v ich živote. Sami neskôr spomínali, že sa cítili, ako by kráčali na vlastnú popravu. Celá sála sledovala každý ich krok v absolútnom, hrobovom tichu. Obaja maďarskí delegáti pristúpili k stolu a bez jediného slova podpísali dokument, ktorým bola Trianonská mierová zmluva. Celý akt trval len necelých 15 minút. Hneď po nich svoje podpisy pridali zástupcovia víťazných veľmocí a samozrejme diplomatická delegácia Československa. V tej istej sekunde, ako uschol atrament na papieri, sa na celom Slovensku rozozvučali kostolné zvony. Ľudia plakali od šťastia, padali si do náručia a na námestiach slovenských miest znela naša hymna. Tisícročné putovanie nášho národa v tieni cudzích vládcov sa definitívne skončilo. Kým na Slovensku vládli oslavy a nesmierna úľava, len o pár stoviek kilometrov ďalej na juh, v Budapešti, nastal deň národného smútku. O 10:00 sa v celom Maďarsku na 10 minút zastavil život. Nefungovala doprava, zavreli sa školy, úrady aj obchody. Noviny vyšli s čiernymi titulkami a vlajky boli spustené na pol žrde. Pre Maďarov bola Trianonská mierová zmluva obrovskou tragédiou, pretože ich krajina stratila 2/3 svojho doterajšieho územia a milióny ich krajanov sa ocitli za novými hranicami. Tento jediný podpis zmenil strednú Európu na celé nasledujúce storočie. Trianonská mierová zmluva priniesla koniec jednej starej éry a zrod úplne novej reality. Pre nás to bol deň, kedy Slovensko konečne získalo svoje pevné, medzinárodne uznané hranice a stalo sa nezávislým, suverénnym územím. Aké dedičstvo nám tento dokument zanechal a prečo tieto staré udalosti z roku 1920 dokážu v spoločnosti vyvolať silné emócie aj dnes, po viac ako 100 rokoch? Viac ako 100 rokov uplynulo od chvíle, kedy vo Versailles uschol atrament na jednom z najdôležitejších dokumentov našich moderných dejín. Viac ako 1 storočie žijeme v realite, ktorú tento deň vytvoril. Pre slovenský národ znamenala Trianonská mierová zmluva skutočný prediel medzi bytím a nebytím. Prvýkrát v histórii sme sa stali štátotvorným národom, naša domovina získala jasné, medzinárodne uznané a chránené hranice a náš jazyk sa konečne stal jazykom úradov, škôl a kultúry. Bez tohto momentu by nebolo moderného Slovenska a naša identita by v tlaku maďarizácie pravdepodobne zanikla. Dejiny však majú dve strany mince. Kým pre nás bol 4. jún roku 1920 dňom spravodlivosti a víťazstva, pre našich južných susedov zostal hlbokou, dodnes nezhojenou traumou. Trianonská mierová zmluva rozdelila Staré kráľovstvo a milióny Maďarov sa zo dňa na deň ocitli v cudzích štátoch, hoci nikam neodcestovali. To len hranica sa posunula ponad ich domovy. Pochopenie tejto dvojakej historickej pamäte je kľúčom k tomu, aby sme v strednej Európe dokázali žiť v miery a vzájomnom rešpekte. Minulosť už nezmeníme, no môžeme sa z nej poučiť. Dnes už našu južnú hranicu nestrážia vojaci s bajonetmi ani ostnaté drôty. Vďaka zjednotenej Európe cez ňu prechádzame slobodne, bez zastavenia. No prínos, ktorý nám Trianonská mierová zmluva dala, nesmieme brať ako samozrejmosť. Je to svedectvo o hrdinstve a vytrvalosti našich predkov, ktorí dokázali udržať slovenskú iskru nažive aj v tých najtemnejších časoch útlaku. Je to pripomienka toho, že naša sloboda a naša vlast majú obrovskú cenu, ktorú musíme chrániť a s úctou si ju pamätať. Započúvajte sa do príbehov našej minulosti, pretože len ten, kto pozná svoje korene,
dokáže pevne stáť v búrkach dnešného sveta. Ďakujem vám, že ste s nami sledovali tento dokument od dní, kedy vzniklo Slovensko. Ak sa vám naše video páčilo a chcete spolu s nami odhaľovať ďalšie pravdy z našich dejín, podporte náš kanál kliknutím na tlačidlo odoberať. Do komentárov nám napíšte, ako vnímate odkaz týchto udalostí vy sami. Dovidenia pri ďalšom putovaní po stopách nášho pradávna.